Vítam vás na takejto online komentovanej prehliadke tejto výstavy, ktorá už končí, takže budete mať možnosť to pozrieť len na internete. A ja vám tým pádom popíšem, čo ste tu mohli a čo ste zmeškali vlastne a nevideli. Takže už dlhšie sa vo svojej tvorbe zaoberám takým komentovaním slovenských našich neduhov a všelijakých vecí, ktoré máme v sebe zakorenené a nevieme sa toho celkom zbaviť. A by bolo fajn, keby sme sa toho vedeli ako spoločnosť baviť. Takže ja sa vo svojich nejakých výšivkách snažím o tom hovoriť a mám pocit, že by sme ako spoločnosť nemali veci ututlávať a hovoriť o tom nahlas. Takže veľa vecí, sú tam témy ženské, keďže som ja žena, tak asi aj žena ma rozumie, mám pocit, že najlepšie, preto nechcem komentovať mužský svet, ktorý mi nie je tak blízky ako ten ženský. Takže aj prvá napríklad výšivka je vlastne komentovanie také mužsko-ženského vzťahu. Je tam téma takých tých vzťahov, kde nabieha žiarlivosť, kde muži nie často majú ženu len pre ňu tie svoje oči a pohľady, ale venujú ich aj iným ženám. A vstupujem aj ešte k tomu, že k tým tkaninám poviem, že vstupujem vlastne do starých pôvodných výšiviek, ktoré napríklad, toto je obrusok pôvodný s tým cibulovým klasickým vzorom a ja do toho vlastne vstupujem výšivkou, táto je ručná, táto červená takáto lineárna kresba a vstupujem do toho výšivkou strojovou, ktorú vlastne som si ja prispôsobila môj šiaci stroj tak, aby som na ňom mohla kresliť. Je to veľmi zaujímavý spôsob vlastne kresby, že už človek neuchopí to pero alebo iný kresebný nástroj takýmto spôsobom, ale vlastne kreslím jedným ťahom. A je to veľmi zaujímavý spôsob vlastne pristupovať ku kresbe aj ako k médiu úplne ináč. Takže tuto som sa zaoberala zase témou toho nášho neslavného alkoholizmu, ktorý tu stále je akýmsi spôsobom prehliadaný a tolerovaný a ešte sa tomu aj smejeme ako spoločnosť a radi si pripijame na každú hlúposť, aj keď na to nie je častokrát dôvod, lebo je tu veľmi veľa vecí, ktoré sú skôr doplaču, ako na to, aby sme si pripíjali. Takže zase som vstupovala do pôvodnej výšivky, ktorá tvorí vlastne túto bordúru tohto obrúsku. A mám pocit, že tie textíly vlastne zaznamenávajú nejaký taký príbeh a históriu aj tým, že sú na nich flaky a sú vlastne takým rozprávačom tých rodinných príbehov. Takže ja som vytvorila tú svoju vlastnú bordúru tým, že som tam vstúpila zase tou strojovou výšivkou a rozpovedala príbeh tohto nášho nešťastného alkoholizmu. Toto je napríklad výšivka, ktorú tento obrus mám po mojej starkej, takže sú tam aj také osobné vlastne veci, že každá rodina má nejaké takéto obrusy a z generácie na generácie mám pocit, že sa presúvajú zo skríň do skríň. Každá už má nejaký flak, nedá sa už použiť veľmi na stoloch, ale ľúto je ľuďom vlastne ich vyhadzovať, takže ja som sa rozhodla im dávať ešte taký druhý život. Vlastne táto výstava je celkovo zero waste, lebo som vlastne nekúpila žiadne plátno nové, vstupovala som do starých všelijakých už vyšívaných obrusov, ktoré som podedila alebo dostala od iných ľudí. A tuto je rozpovedaný zase príbeh takej politickej postavy jednej našej, ktorá aj keď sa tvári, že je zastancom tradičnej rodiny, tak tých tradičných rodín má aj okolo 13 s rôznymi partnerkami. Keď som prvýkrát došla túto výšivku a zaramovala, medzi tým sa už narodili ďalšie deti, takže už to zase nie je aktuálne a musím došiť asi ďalší meter obrazu tam. Takže porozprávam vám aj ďalej, že častokrát vo svojej tvorbe akoby komentujem veci, ktoré sa dejú okolo nás a je to taký môj aj denník, taký záznam takých tých spoločenských udalostí alebo politického diania. A toto je napríklad zaznamenávanie zase do pôvodnej tkaniny, pôvodného obrusu, zaznamenávanie tých našich neslavných COVID testovaní, ktoré sa diali tak masovo a takým bizarným spôsobom, ako poraziť pandémiu, ktorá sa samozrejme tým spôsobom poraziť nedala. Takže som mala pocit, že to treba zaznamenať ako takú udalosť
ako sme Slováci stáli v tých nekonečných radoch a testovali sme sa každý týždeň. A toto je zase pohľad na tradičnú rodinu, kde mám pocit, že stále niekde to funguje ešte tak, že žena je ako keby tam ten anonymný nejaký článok a muž je ten, ktorý buchne po stole a žena by mala vedieť, kde je jej miesto. Mám pocit, že už sa spoločnosť posúva, že už sa to lepší, ale stále tam sú veľké medzery a neviem, či sa to zlepšuje. Takže toto je napríklad obrus, ktorý si veľmi vážim a veľmi cením, že ho vo svojej zbierke mám a ten som dostala od mojej známej po jej mamičke, ktorá prežila holokaust a tým pádom má pre mňa takú osobnú ešte inú cenu, že si ho veľmi vážim a mám voči nemu rešpekt. A tam som zaznamenala zase príbeh takých žien, ktoré síce nosia tú pomyselnú svetožiaru a tvária sa ako sveté, ale pritom vlastne vidia chyby na tých ostatných. A niekedy už dávnejšie som si povedala, že niekedy ľudia ako keby hrali hru v tom, že kto je veriaci, aj keď viem, že sa to nedá takto povedať, že kto je veriacejší, také slovo neexistuje a ani súťaž v takejto veci neexistuje, takže mám pocit, že niektorí ľudia ju ale žiaľ Bohu hrajú. A toto je zase obrus, kde som vyšila takú ódu, hlavne z druhej strany, ale chápete. Takže to je taká óda na ženu a na domáce práce, ktoré vlastne je akoby takou nadprácou, že popri tom, čo ešte všetko musí robiť svoju prácu na dennej báze, tak ešte sú tie veci, ktoré vlastne nejakým spôsobom prischli a neviem, akým spôsobom sa to stalo, že sú to naše ženské práce. Takže toto je taká óda na tú ženu, že a pri všetkom hlavne spí, lebo podľa mňa si to až tak neužívame. Takže toto je ďalší obrus, ktorý popisuje tie naše tradície. Ja až tak úplne tomu neholdujem tej Veľkej noci z toho nášho pohanského hľadiska, kde sa vlastne podľa mňa celkom narába s násilím a násilím na ženách, ktoré celkovo tu akože stále, čo sa týka legislatívy, vyriešené nie je, tak mám pocit, že by sa aj o tejto veci mala hovoriť a vlastne si určiť, že či je naozaj toto spôsob, ako má žena byť krajšia a zdravšia. A môžete prísť sem. Čiže tuto sme nainštalovali s mojím kurátorom Omarom Mirzom takúto sériu vlastne malých obrázkov. Sú to také pomyselné čepce ženské, ktoré vlastne je to pokrývka tradičné, v tradičnom kroji a odívaní ženskej hlavy, čiže sú tam zobrazené také príbehy ženský smútok, ženské zúfalstvo, ženská samota a ženská bolesť, takže je tam toho veľa. A asi musím sa zamyslieť, že zobrazí aj niečo pozitívne, lebo ženy nezažívajú samozrejme len zúfalstvo, ale sú aj šťastné. Ale mám pocit, že treba hovoriť aj o týchto ťažkých a náročných témach, ktoré nie je ľahké o nich hovoriť, ale je to dôležité. A tuto sme zase s mojím kurátorom Omarom Mirzom spravili niečo, čo je akoby taký komiks. Sú to výšivky vyšité na vlastne pôvodných úterakoch mojej starkej, ktoré mala ako súčasť svojho vena, ktoré dostala od svojej mamy. A je to ručne tkané plátno. A tiež u nás v skrini vlastne dlhé roky ležalo a ja som ani nevedela, že také niečo máme, takže moja mama mi to vlastne venovala a mohla som do toho vstúpiť výšivkou. A zase je to tá strojová výšivka a zaradili sme to akoby taký kontinuálny príbeh, ktorý cyklicky proste funguje v tejto spoločnosti dodnes. A to je tá vina tej ženy, ako by si mohla za mnohé veci sama.
a ten trest, ktorý ju akoby neminie za to, aká je. Takže celý ten príbeh je vlastne také to, ako keď sa hovorí o žene, keď ju napríklad obťažujú, tak si za to môže sama, takže to je prvý obraz. Druhý obraz je už ten dôsledok, keď ju napríklad znásilnia a keď o nej hovoria zase ako o tej hriešnici a ako by si za to mohla sama. A takisto je tam aj zobrazenie témy vlastne potratu, kde následne žena chce nejakým spôsobom sa k tomu postaviť, tak všetky tieto vlastne témy, kde žena akoby sama za to bola zodpovedná a ten muž akoby tam nehral rolu a vždy tá žena je to zlo. Takže tuto nakoniec to pripodobujem tomu symbolu, ako boli ženy kedysi upalované, takže nejakým spôsobom tam dostávam aj túto tému, ktorá mám pocit, akoby síce dneska nás neupalujú doslovne, ale niekedy aj dnes, keď vidíme, ako sa k novinárkam v komentároch alebo k prezidentke chovajú, tak mám pocit, že je to také linčovanie aj v dnešných dňoch a tá spoločnosť sa k ženám chová inač. Takže posledné je vlastne to, ako si ten kríž nejaký nesieme so sebou a niekedy je nám priťažký, až nás proste zavalí a ťažko sa s ním dýcha. A to je asi všetko. Tak ďakujem.